Jedného dňa dostal Archimedes od kráľa úlohu. Úlohou bolo otestovať poctivosť zlatníka. Mal preveriť, či bola koruna, ktorú zlatník vyrobil, vyrobená naozaj z čistého zlata. Archimedes premýšľal o úlohe. Často rozmýšľal vo vani. Keďže bol zábudlivý, naplnil si vaňu až po okraj. Vstúpil do nej a nejaká voda sa preliala. Okamžite ho napadlo, ako otestuje poctivosť zlatníka. Vybehol nahý z vane a zakričal. Heuréka! Čo znamená mám to? Archimedes prišiel do paláca a predstavil riešenie úlohy. Uhádnete, aké riešenie mal Archimedes na mysli?